Nech sa ti páči, doniesol som ti tvoju dávku humoru, dúfam, že sa ti to bude páčiť. Nezabudni dať like, odber a kľudne aj komentík. Díky a uži si ďalšie neskutočné video. A papali ešte tuk-tuky! Čo? Teda to sú tutky, tí tuk-tuky. Jebnutý tuk-tuk, čo sme v Tajsku? Tuk-tuk. Jesus Christ. Ojojoj, ojojoj. A běž ho řídit, ty hňupe. Kamara, predstav si tú jebačku tu. A obíchaj mě! Otče! Tuto rejvíček je ako tuto je DJ. Ty kokot. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Na čo to robíš? Ako čomu to je dobré? Že mohlo to tu ešte slúžiť pre ostatných ľudí, že by sa tu išli pozrieť, ale nie. On to ide rozbiť. Vieš, toto sa proste nerobí. No, vrátili sme sa, aby sme vlastne preskúmali ďalšie zvesti a dary. Dozvedel som sa, že vlastne táto korytnica patrila Kočnerovi, aby ste vedeli. Kočnerovi? Kde je oni? Je mu jebe? Kde šiel? Jaj. Patrilo toto vlastne Kočnerovi. A ten už mu to nepatrí. Odtedy to tu vlastne takto chátra. No. A potom tam boli nejaké súdne spory medzi vlastne štátom a akože súkromníkmi a takto. A teraz to vlastne odkúpil na začiatku tohto roka. Aha. Tak to neviem, či prejdeme. Bokom po tej ronej. Rímse. No, musíme myslieť na Jakuba. Toto by malo byť vlastne, že jedáleň. A tak cez okno sa dá? Čo ťa svrbí? Vítejte u dnešního videa. Lidský penis, neboli pij, je vnějším orgánem mužské vylučovací a pohlavní soustavy. Kamoško, to sú dreva jak pán toto. Sa mi to podlomí pod nožičkou a aut. Vybavený. No, však poďme tá auto. Či? Jakub. No toto asi ako nič, no. Toto není sranda, pozor! Po strede chod, ty kokoda, pozri sa. Ty somár. Jebe ti však. Jebe ti na hlavu? Ja sa pýtam normálne teba, či ti jebe na hlavu, alebo nie. Na to, čakaj, tu je. Však ale pozri sa, však zdochneš. Na kolánicach. Však táto prelezieš, nie? Jakub. Asi, hej. Tak idem prvý. Chytíš mi vodu? Aj. No však hádam sa nebudem jebať cez ten spodok. Nebudu? Rozmýšľam, že jak. No poď! Ty kokot. Čo ti jebe, aký gymnasta? Dobre. Zajebal si riadne. Neveril som si. Ach bože. Toto je čo? To je palma? Ešte Aďo. Ten si zavrie ešte. By si čapol po ksichte. Ukáž, čo tu máme. Tu už nič nie. Ty kokot. Tu to asi horelo. Aha. Fúha. Tuto chlapci, ako pozor. Dobre, pôjde. Čo? Zodpovedná vedúca Backová.
Čo, fajzla? Tam sa chodíš vyšpiniť. Kamoško, tu čo? Čo tu je? Stoličku dvihneme. No, pálkou. Hej, nemáš ich rád? Však kto ich má vlastne rád, ty kokot, že? Ty kokot. Jak sa to tu... Metla. Toto je koľko, kamoško, to nechcem vedieť. No, ako... Ty kokoti jebe! Chlapci, tak hore asi nejdeme. To asi nemusíme, no. Mraznička na mŕtvoli. Chod dovnútra. Choď. Preč? Nie, to vyzerá jak nejaký... Že by to asi mraznička na mäso. To je na mäso. Ježiš, som si povedal. To je určite mraznička na mäso, pretože... Pozri sa. To je ložka. Kamošku, nechci vedieť, čo som... Ja, že hovoríš na to môj prd, čo som uvalašil. Čo ti jebe, kamo? Čo ti jebe? Čo ti jebe? No. To ani súzo nejako nevyzerá presne na hlavu, to máš. No. What the fuck is this piece of shit? Do piče. Čo má oni do piče? No, to je kuchyňa, tuto sa varia. Čo si našiel, môj zlatý? Aha. Všelijaké pičanky sú tu popísané. Vieš? Jaký cíta. Začiatkom snaž sa čiliť pozdia a poliekov zháňať, ak odkladom zlým mohlo už zlo zosilnieť. Aj diabetik má právo? No myslím, že je takmer normálny život. Prečítaj si. Ty kokot, aha, filter na Leona? Čo ti jebe? Starodávny remer. Čo? Čože? Ty kokot, však tu je výťah! Si veľký pán, šlapky si zabili. Ale čo má oni do piče? Aj chlpaté pleca. A to dá ako chlap, ne?